Príjemný dobrý večer. Už som vás vítal, ale nebudem sa to urobiť znova. Vítajte. Ste tu správne. V tomto momente by som chcel tak trošku celkovo pojednať, hej? Ako tak nejak. Ja som minule tak rozmýšľal a to si dobre pamätám, lebo to bol minulý týždeň, lebo sa mi to zase až tak často nestáva, že rozmýšľam. Že keď už som bol malý, už vtedy som bol dosť nízky. Som sa rastol sám, som to dokázal. A nemal som veľa výhľadok do budúcnosti, hej. Možno aj tým, že sme žili v pivnici, to mohlo vzniknúť. A ja som bol dosť taký osamelý a vlastne celé to detstvo som sa potýkal s tým, potom ma zaskočila povinná školská dochádzka, ako hovorí môj kamarát, najkrajšie 3 roky môjho života. A vtedy som sa tak začal socializovať, hej, a vtedy aj tí chalani okolo tak rozprávajú si medzi sebou, ja úplne som medzi nimi nebol, ale som sa tak dozvedel, že je dobre celkom získať ženu, hej. Ja som už vravel, že tak teda ste dosť pozadu, ja už mám mamu, hej. Vtedy mi bolo naznačené, že mám ten problém dosť nesprávne uchopený a že by som s tým mal čosi robiť, ale je pravda, že keď som sa snažil nejakú ženu osloviť, moc to nefungovalo. Väčšinou, ak som si s ňou aj dohodol rande, tak sa moc nedarilo, že by sme sa úplne stretli, hej. Možno to bolo aj tým, že ja som to chcel hrať na takého tajomného, hej. No a ja som bol veľakrát až taký tajný, že ona nevedela, kam má prísť. Čiže to tak začínalo, ale potom mi jeden človek poradil, že počúvaj, že ty, ak chceš získať ženu, veď auto je magnet na ženy, aspoň on si to v jeho malom svete myslel, hej. A si hovorím, jasné, to je cesta. A začal som všetko preto robiť. Ja som si povedal, že získam peniaze na to, aby som si kúpil auto. A bolo mi jasné, že na nové nemám, že to skúsim so jazdeným, hej. No a tak som začal nosiť papier do zberu. To bolo fantastické, ten papier ako... Moc som nezarábal, musím povedať, hej, lebo papier nie je úplne dobrá komodita. Ono veľakrát to stihnú spláchnuť, kým to človek získa a tak ďalej. Je to také pomerne komplikované, ale neskôr som objavil brutálnu vec, teda o dosť neskôr ako ľudstvo, hej. Objavil som železo. A to bol krásny moment, pretože keď som začal získavať železo a nosiť ho do toho zberného dvoru, tak naozaj tie peniažky sa začali kopiť. A ja som vtedy pochopil aj, že čo to znamená, keď sa točia peniaze, hej? Lebo ja som jeden radiátor dokázal vrátiť 13 krát. Mali dieru v plote, vieš, ako som tam obiehal. No a v tom momente som nadobudol peniaze a si hovorím, toto je moment. Ja sa to nebojím ukázať, ja som mal asi takú hrbu peňazí. Fakt, už som sa cítil ako pri sebe a som sa teda vybral do bazaru. Prišiel som tam a hovorím, dobrý deň, ja si idem kúpiť auto. Typek sa tak na mňa pozrel nedôverčivo a hovorím, mám peniaze. Položil som mu to na ten pultík a v tom momente on zmizol za tým pultom. Hovorím, parada, je to dobré, hľada nejakú podpultovku, niečo špeciálne pre mňa. Ale dosť dlho sa nevracal, bolo mi to také zvláštne, tak som nakúkol a všimol som si, že sa rehoce, že je úplne v krčoch. Neviem, či som spomínal, to boli mince, tá hrba peňazí, hej. Čiže on vtedy vytiahol spätné zrkadlo a povedal, že no, tu máš späťak a chod sa domov pozrieť, aký si dilino. Ale to ma neodradilo. Ja som potom naozaj makal na tom, aby som peniaze získal, aby som si mohol to auto kúpiť. A musím povedať, že som tomu pomohol. Keď človek naozaj chce, tak dosiahne to, čo chce. A ja som tomu tak dokázal pomôcť, že som v krátkej dobe dokázal dediť, hej. Čiže naozaj, keď sa človek zaprie, výsledky sú blízko. A vtedy už teda naozaj s papierovými peniazmi som sa vydal. Ale vravím si, predtým ako vojdem do bazaru, treba ísť, viete, ako sa hovorí, chod na internet, www.internet.pl, ten vie všetko, hej? Tak som sa tam išiel a už som googlil na tých forách, že čo treba a čo si treba všímať, ako sa treba na to auto pozerať, aké sú všelijaké možnosti, čo sa mi môžu stať. A takýto mentálne vyzbrojený som tam prišiel. Nebolo to úplne na mne vidno, že som mentálne vyzbrojený, čo je dobre, hej, lebo som bol okamžite podcenený. A dobrý deň, bol som taký akože, dobrý deň, mám záujem o auto, tak týpek sa ma najskôr tak zdráhal ujať, ale keď som ako trval na tom, že ja bez auta neodídem, tak teda ma zobral aj na ten dvor. Najskôr mi ukázal záchod, že či sa tam nechcem zastaviť, že som bledý, ale vravím, nie, poďme. A tak som začal obiehať tie auta a už vtedy on asi pochopil, že to so mnou nebude jednoduché, lebo videli ste dobu ľadovú, tam je tá veverička na začiatku, hej. Ja som sa vtedy zhruba na nejakú takú veveričku zmenil
A začal som obtekať tie auta, pretože všetko mi išlo hlavou. Treba skontrolovať pedále, či nie sú ošuchané, či volant nie je uvoľnený, hej, či lícujú tie veci, či sú tam rovnaké dierky, či má rovnaké laky, všetko, vieš, toto. A keď on videl, ako ja už takto kontrolujem asi 9. auto, ja som išiel radom, hej, lebo mne to bolo jedno, tak on si povedal, že mi dá čas a išiel si riešiť svoje veci, mal niečo dôležité, myslím, že krížovku a nechal ma tam. A vtedy ja som si povedal, všetko mi išlo hlavou. Áno, niektoré krádeže prebehli tak, že v spätnom zrkadle alebo pod blatníkom bol kľúčik a prišiel ten človek, on si ho zobral, odišiel s autom. A si hovorím, ale nemám pri sebe náradie, aby som to zistil, ale mal som kľúče od bytu. Tak som začal odpukávať tie kryty tých zrkadiel. Keď už som mal celé parkovisko hotové, si hovorím, dobre, nenašiel som ani jeden kľúčik, sme na tom celkom dobre. Ale poďme kontrolovať ďalej. Aký je lak, či je kvalitný, lenže ako to človek zistí, kým neurobí rihu, či je dosť hlboký, hej? Takže každé auto som si pekne urobil rihu, tam som si urobil zárezik na kľúči, že ak auto s najhlbším lakom ma teda bavilo, to bolo ono. No a toto ešte vôbec nebolo všetko, pretože ja som to obiehal, dvíhal koberčeky, voňal kufor, že čo v tom nosili, všetko. A neviem, poznáte to také, ja to volám, že kisucký tuning. Poznáte to? Že nájdete Škodu 120, ktorá má vzadu prirobený stierač, hej? Alebo má tam taký spoiler, ktorý naozaj nikdy nešiel rýchlejšie ako 40, takže nemal šancu ukázať nejaký prítlak, hej? Ale je tam, lebo keď pije kávu, chce si to tam položiť, hej? Je to dobrý piknikový stolík. Aj takéto veci som ja všetky obehol a bolo to pre mňa veľmi zaujímavé. Až v jednom momente sa tak ako začal postupne ku mne blížiť ten týpek a vraví, prepáčte, tak som vás sledoval cez to okno. Môžete mi povedať, koľko vy na to auto máte? Nech zúžime ako to hľadanie. Vtedy som mu povedal čiastku. Nebolo úplne jasné, či sa mu chce plakať alebo smiať, hej? Bol taký ako rozpoltený a v tom momente sa rozhliadol po tom parkovisku a zbadal tú spúšť a vraví, no, mladý pán, takto. Škodu, ktorú ste spôsobili, budete sa musieť chodiť ešte 2 víkendy brigadovať, aby ste to uhradili a na auto zabudnite. Ale ak chcete niečo, pretože ja vás chápem, vy potrebujete auto, vy potrebujete niečo špeciálne, potrebujete auto, ktoré nemá nikto a ktoré je špecifické všetkým, čo má v sebe. Poďte. A išli sme cez taký plot, potom cez potôčik a ja už som myslel, že tam už je koniec aj kraja, nie len mesta a obce. A tam bola taká nejaká rozpadnutá šopa, tam podhadzoval sliepky a tam to bolo. Oldcit. Neviem, či to poznáte, to je auto, ktoré vyvinuli francúzski konštruktéri a dosť zle. Nevyšlo to. A tak si povedali, no dobre, no tak nech to teda dokončia Rumúni, hej? A oni, nie aby uchopili problém a preniesli ho, oni si povedali, že to vylepšia. A vyrobili auto, ktoré sa volalo Oldcit, už sa nevyrába, a toto auto som si mohol kúpiť. Opísal mi ho tak, že som ho naozaj chcel, lebo malo metalízu, takú medenú. Neskôr som zistil, že to je hrdza. Ale sa mi to fakt páčilo, malo to taký, no nebol to úplne oldtimer, skôr taký youngtimer, hej? Ale čo sa mi na tom celom najviac páčilo, že som asi prvý na Slovensku, ktorému sa podarilo kúpiť v bazare nehnuteľnosť. Pretože to auto nešlo naštartovať. Dámy a páni, ja vám ďakujem za masívnu pozornosť. Zasmiali ste sa 3-krát, ratal som vám to. Vnímam to ako úspech. Ste parádne publikum. Ďakujem pekne.